Jedli ste už kávu? Ak nie, študenti Košického gymnázia na Poštovej ulici vymysleli takú, ktorú môžete zjesť. Inšpirovali ich ľudia, ktorí nemajú dostatok času, aby si vychutnali obľúbený nápoj, ale potrebujú rýchlo doplniť energiu. Študenti na projekte pracovali v rámci nepovinného predmetu. Založili si obchodnú spoločnosť, vypracovali podnikateľský plán a vymysleli produkt kávovej zmesi na jedenie. Rozmýšľali sme nad tým, čo ľudia potrebujú v dnešnej dobe. A prišli sme na to, že potrebujú čas. Tak sme sa zamerali na týmto smerom a vymysleli sme kávovú zmes na jedenie, ktorá šetrí čas, peniaze a dodá rýchlo a chutným spôsobom energiu. Kávu ponúkajú v troch príchutiach: naturál, kokos a karamel. Zjesť môžete aj 8 cukríkov denne. Práve toľko je ich v jednej krabičke. Výhoda je v tom, že máme prírodné suroviny, čiže oproti takým energetickým nápojom je to určite zdravšie. A taktiež náš produkt ponúka výbornú chuť, ktorá vlastne je výnimočná, a preto, keď to porovnáte napríklad s kofeínovými tabletkami, čo je celkom príbuzný produkt, tak má to určite väčší benefit. Predaj neobvyklej kávy spustili v polovici februára. Je to výsledok snaženia v rámci projektu podnikateľského vzdelávania. Vyučuje sa na škole od roku 2007. Odvtedy sa študenti pravidelne zúčastňujú súťaží. Úplne neskromne musím povedať, že naše gymnázium je v rámci tohto projektu jedno z tých najlepších. Od roku 2007, kedy sa na našej škole vyučuje tento program, sa nám vlastne podarilo, ak to dobre rátam, 4-krát sa dostať na európske finále, čiže na medzinárodný veľtrh. Z toho 2-krát študenti boli tretí v Európe a minulý rok dokonca boli druhý. Ďalšia súťaž ich čaká 5. apríla. Ich nápady nie sú len školským projektom, ale reálnym produktom, ktorý si nájde svoje miesto na trhu. Nepodarí sa to každej firme, nie každá je taká úspešná, ale keď tie decka chcú, tak áno, je to úplne možné preklopiť potom do malého podnikania alebo do niečoho podobného. Jana Hrabčáková a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes.